Miki, ty čo tu robíš? Prišli sme s ňaňkou i mamkou na obed. A prečo tu potom sedíš tak sám? Poslali ma sem. A čo riešia? No, dohadujú mi manželstvo. Oh, tak rýchlo? To si im kedy povedala Lidy? No, nie s Lidkou. Oni riešia mňa i Petru. Chcú, aby sme sa vzali. Aby ste sa vzali? No. Počkej, to kvôli tomu bolo to včerajšie rande? Ja som taký blbec. Celé som si to zavinil sám. Miki, teraz ti vôbec nerozumiem. Celé dni klamem ňaňkovi, že mi je s Petrou dobré, ale pritom je tak hrozne. A Petra je dobré dievča, ale ja je vôbec nerozumiem, ale že absolútne. A mám taký pocit, že ani ona mne nerozumie. Včera, sedeli sme tam. Ja som jej dačo hovoril, som tam dačo trepal a ona sa nudila, ale že brutálne sa nudila. A ja celý čas som myslel na Lidku. Tak hrozne chýba. To je také hrozné, keď ti takto chýba. Tak na čo ešte čakáš? Veď chod za otcom a povedz mu to. To nemyslíš vážne, že tu teraz budeš sedieť, kým ti oni ničia život? Alebo čo teba to baví? Čo? No klamať. Ja neklamem kvôli sebe, ale kvôli Lidy. Však keby toto ona vedela, keby som toto ja povedal, že by ma zadusila. Rozumieš, ja môžem povedať, čo chcem a furt to bude na milú onu. No, tuším, sa to trochu vymklo spod kontroly. A ja viem presne, koho to je chyba. Koho?